Vítajte vo FISA Cars. Dnes tu máme ďalšiu krásnu Cupru Formentor. Konkrétne je to 1.5 benzínový motor s výkonom 110 kW. Toto vozidlo bolo vyrobené v roku 2024. Momentálne má najazdených iba 16 000 km. Toto vozidlo je v takej základnejšej výbave. Má veľmi krásny zachovalý lak. Aj celé vozidlo je veľmi zachovalé. Ako môžeme vidieť v interiéri, vozidlo má tieto textilno-kožené sedačky, manuálne. Vozidlo má samozrejme množstvo jazdných asistentov, adaptívny tempomat, nastaviteľný podvozok. Tiež aj vzadu je to všetko krásne zachovalé. Vozidlo má manuálny kufor a k vozidlu sú aj náhradné pneumatiky, konkrétne letné. Momentálne sú na vozidle obuté ešte zimné. Ak by ste mali o toto vozidlo záujem, nachádza sa v našom showroome FISA Cars v Rovínke. Momentálna cena vozidla je 26 900 eur. V prípade záujmu vám vieme na toto vozidlo vybaviť financovanie či poistenie.